Asi som človek tvorivý. Dosť tvorivý, dosť chaotický a vie ma veľmi veľa vecí inšpirovať a tá tvorba je pre mňa potrebou. Takže človek tvorivý, človek spoločenský, človek roztržitý a citlivý, krehký. Tá moja tvorba je veľmi o ľuďoch, o príbehoch. Ja som taký vojer, ale taký dobrý, hej, taký akože tvorivý, že ja strašne rada špehujem a pozorujem ľudí a predstavujem si, že kam idú, akí sú, aké sú vlastne za nimi príbehy a mám aj takú zložku v počítači, kde mám, že volá sa, že pozorovania. A ja vlastne mám tam kopec ľudí v električkách a niekedy som sa zviezla na niekoľko staníc viac, aby som vlastne pozorovala to správanie a tú gestikuláciu tých ľudí. A našla som si už aj špeciálny spôsob tajného fotenia tých ľudí, aby som ich, vieš, potom mala v tej svojej zložke a mohla niekedy kresliť a používať do nejakých príbehov. Ľudia. Asi akože tá tvorba sú a zaujímaví sú pre mňa ľudia. Bolo to presne tak, že my sme minulý rok hrali také mini turné a koncert v Bratislave bol teda v Pistoriho paláci. Presne po koncerte moji všetci kamaráti si šli sadnúť vedľa do podniku. No a vlastne v tom podniku, keď ja som tam prišla, tak tam nikto nebol, len moji kamaráti a práve Saša s Helčou. A ja som ich nepoznala, ale teda pamätala som si ich z koncertu, tak som sa im šla prihovoriť a tak to celé vlastne vzniklo. Ale teda samozrejme Saša potom povedala, že by ma chcela malovať. A ja som vôbec nechápala, čo ty myslí. Alebo som si to vôbec nevedela predstaviť. V živote nikdy predtým nikto nemaloval obrazy mňa. A potom vlastne mi to začala tak približovať, že ku každej tej piesni by ona chcela vytvoriť nejaký obraz, ale stále som si to nevedela úplne predstaviť. Lebo ja keď tvorím hudbu, tak nevnímam ju úplne vizuálne. Skôr je to práve cez tú hudbu a cez tie príbehy. No, ale bola som tomu otvorená a teraz sa z toho veľmi teším. A na tejto konkrétnej tvorbe sa mi páči to prepojenie tých rôznych technik a akože aj grafika, aj malba, aj symbolizmus, ale aj vlastne moja akože reálna podobizeň, aj povymýšľané hocičo. Veľmi zaujímavé. Človek, ktorý ma vlastne vôbec nepozná, ale boli sme raz na víne a porozprávali sme si všeličo, tak teraz zrazu na základe nejakých fotografií a poznámok v zošite ma maluje. To je úplne, neviem, jak to robí, ale hrozne ma to baví pozorovať. Ja keď malujem, tak ja sa akože stratím v čase, hej, že to tam proste ten deň je o tom, že malujem a vtedy dokážem byť úplný ignorant, aj keď mi neviem, kto volá alebo čo, tak normálne, že nezdvihnem telefón. Ale je to teraz naozaj ten môj bežný v úvodzovkách život. Musíš si to tak deliť, že účty, práca, hej, dieťa a tá tvoja voľná tvorba. A v podstate, keď si tak uvedomím, že tak ako strašne málo času ti zostáva na tú voľnú tvorbu, kde ešte niekedy príde nejaká zákazka, nejaký kšeft na nejaký obráz alebo čo je super, hej, lebo je to super, že môžeš malovať niekomu obraz, ale nie je to v úvodzovkách už ten pojem tej voľnej tvorby, hej. Sú umelci a sú diela, ktoré zrejú a vytvárajú sa mesiace a ja mám naozaj nápady asi na 8 miliónov výstav, hej, ktoré pracujem naozaj s tými témami, ktoré sú aktuálne, ale veľakrát je to ten vnútorný náš boj toho, možno to znie ako, že klišé, že dobro a zlo, ale zamýšľam sa niekedy nad tým, že prečo sme takí a onakí, aký ten príbeh za tým človekom je. A všetko ťa vie inšpirovať, vieš, úplne, že história, niekoho stretneš, počuješ zrazu nejaký príbeh a už hneď ho mám chuť namalovať, že vravím si niekedy, že ja by som potrebovala tak 3 životy ešte, aby som stihla to všetko, čo by som chcela. Ale toto je taký jeden môj sen, že mať možnosť proste vytvoriť niečo ucelené
a sústrediť sa vyslovene na to, že dať všetko ostatné nejak bokom a pracovať kľudne možno aj 20 rokov budem na tom na niečom robiť, ale že takúto bombu. Ale poskladať si to z reálnych ľudí, z fotografií, dať tam tú anatómiu a tak.